A tiež si vítam vás z dnešného videjka. Dneska vám budem natáčať ďalší vlog. Vstala som a už som si vybrala aj outfit. Tričko mám z New Yorkeru, kraťasy mám z New Yorkeru a potom Nike ponožky. A asi zase dám k tomu kožanky, lebo ráno má byť ešte zimšie. Dobre, vám chcem povedať, že aby sa nedivili, ako mám tie vrchoče tak spravené divne. Je to preto, aby som mala ráno akože vlny. Na raňajka mala som rýžovú kašu a teraz už idem umyť zuby. Ja som ready a môžeme ísť. Ľudia, rozpúšťala si tieto piky a pozrite, aké to je. To je úplne, že mega. Hello guys. Som po škole. Dneska tam bola fakt, že úplná nuda. A fakt, že ten deň vôbec rýchlo neobehol. Jediné, čo ma najviac naštvalo, to, že nemám tú kamošku týždeň. Takže ešte budem musieť 4 dní prežiť. A pozdravujem ťa, Nelinka. A už idem domov. Koľko sa teplo je, jak. A neviem, reálne, totálne. Najlepšie je, že zajtra ideme do nejakého divadla, ktorý sa začnú na prvé 2 hodiny a to mám 2 výtvarné. Takže úplne topka. A vypadám sa nemusím učiť, takže budem asi chillovať, alebo budem strihať nejaké videjko. To ešte uvidím. Guys, prišlo mi to zo pár vecí, napríklad ako tieto šaty, ktoré sú vlastne akéby na boku, ako takto narasené, alebo chápete. To vyzerajú takto, akože podľa sú mega pekné. Potom mi prišli ešte jedny. A tie som taká akurát dala. Takže neviem, kde sú. Ale sú po mňa, že mega pekné. Aha, to sú... Spadli mi na stoličku. Tak toto je ešte viac takto narasené. A podľa mňa sú mega pekné. Ale podľa mňa si určite tieto druhé zoberiem v stredu na fotenie, lebo sa v škole fotíme. Takže si zoberiem tieto, lebo sú z takého viac akože kladivšieho materiálu, to sú viac ako také, v ktorých nebude teplo. Potom mi prišli zo pár ako random kráťasov proste. Na leto napríklad je si tiež ako také cool. A ešte za pár tričiek, topíkov, napríklad tento topík. Tento topík je že mega pekný. Potom má zozadu a tu je vpred. Taký vlastne aký kvetinkový. A fakt, že je mega pekný. Takže ten zoberiem takedy tiež v lete na seba, keď budem mať príležitosť. A mám jahodky. Teraz ma napadlo, že by som vlastne tento vlog mohla dať ako keby do 5 dní. Z toho, že je vlastne dneska je pondelok. Ale ak sa poznám, tak buď na to zabudnem. Takže uvidím. Alebo ináč by tento vlog bol mega krátky, takže skúsim to nejak zhrnúť do 5 dní. Už je večer a ja som ležím v posteli a idem spať. A my sa uvidíme ráno. Toto je môj outfit. Tričko je z kropu. Guys, už som v škole a dneska máme z nejakého divadla. Takže som zdravé, sa učíme akože prvé 2 hodiny. Čo máme 2 výtvarné. Hello guys, je tu ďalší deň. A môj outfit je klasický. Ale to postavím ešte túto mikinu. A dneska sa fotíme v škole. Ale možno sa skôr nebudeme, lebo má byť 21 stupňov.
sa nebudeme fotiť, ale máme sa prišiel zo školy zobrať, takže sa budeme fotiť, takže vám to idem ukázať. Zaberiem tieto šaty, čo som vám ukazovala v tom haule, mini haule, čo mi teraz akože prišiel balíček. Ste narazené tie druhé, alebo tie prvé si zobrať na vysvetlenie, tak aby som nemala akože aj. A mám chomeny takéto pánky dobré, ale tie mám v kúpeľni, takže ty si budem musieť potom ešte zobrať a potom vám ju ukážem. Keď sa fotíme, tak si spravím asi ešte extrémnejší make-up trochu, aby som si nerobila naturálny, čo sa rovnako každý deň. Alebo sa potom ešte dotáčapnem v škole. Zobral som si tieto pánky. To sú také viac ako vojenské, ale ja som si skúšala s tými šatami a sú dokonalé fakt. Idem do školy a včera sme sa nefotili. Budeme sa fotiť až na budúci pondelok. Guys, prišla mi jedna maska do Hazaboxu, takže ja ju zvidím. Hey guys, objednala som si tú masku, tú Fino. Tam mám samý obrazok a vlastne ona bola takedy dávnejšie virálna. A vtedy som si ju nekúpila a kúpila som si ju až teraz, čo neviem prečo, ale proste som mi rádom a trafila, povedala som si, lebo že si ju kúpim, lebo mi došla maska na vlasy, takže teraz som si kúpila túto Finu a ona bude dobrá, lebo na ní bolo fakt toľko recenzií, že perfektná. Ak sa nemýlim, že ona je nejaká korejská alebo japonská. Tak som vám zvedavá a potom vám dám update, že aká je, že či je dobrá, alebo či sa to nestojí. Guys, už som vyzvihla tú masku. Je menšia, ako som čakala, že bude. Ale reálne mi nedali do žiadneho obalu, oni ju reálne dali iba takto. Čo si myslím, že vlastne oni nejak zapalia do nejakého balíčku, lebo ja neviem proste, do takého sáčku. Ale ho tam len takto dali. Ale fakt, že vyzerá mega dobre. Takže som zvedavá a potom v najbližšom videu, čo bude, neprezerať, aké to bude video, ale vám dám update na tú masku. Najprv ešte v DM-ke, takže to spravím taký mini haul. Ja som si kúpila ešte jednu masku, aby som si to proste mohla nejak tak ako vystriedať. Je to od Balei nejaká keratín nová maska. Musím povedať, že nejako, že tak mega pekne. Úplne fakt, že tak. Je tam vanilka. Cítim tam reálne, že vanilku. Som došiel skrab na telo, mal som 3 had. Tu vám dám zase nejaký obrazok. A došiel mi. Tak som si kúpila na dýcho zase v DM-ke zase od Balei tento skrab. A ja som ho čuchala a fakt, že mega dobrý. On je viac taký olejnatý, on sa volá Oil Scrub Peeling. Tu je napísané, že je to viac olejový peeling. Že vlastne nie, keď si vlastne ja umýjem vlasy, tak mi sa vlastne už začnú ako mastiť tuto hore, asi tak v stredu takedy štvrtok, časti si asi tak štvrtok, tak používame suchý šampón. To je príde fakt, že taký mega pekný, taký úplne ako summer. Klasika sprej na rozčesávanie. Potom tieto dva olejčeky, tak to kydlo. Olejčeky do vlasov, jeden tento je na noc a tento je na deň. Tento je vlastne taký istý ako aj tá maska, ale tento je zase z inej rady, ale z tej istej značky. Kúpili tieto, neviem, či to je sol, alebo čo to je, ale to vlastne keby taký ten prášok, to vlastne môžete vidieť. To vlastne keby taký ten sáčok do vody, čo si dáte a proste vám to troška zafarbí vodu. Neviem, asi sol sa to volá. Je také iné veci, tu máme takú proste random. Proste keď sa akože umývate šampónom, tak proste také dačo. Je to akože mega príjemné. Aj oboj strane. Ale neviem, ako sa to povie. Neviem proste. Predstav si vlastne, že akoby je to húbka, ktorú si proste umývate akože telo. Som si kúpila túto vec, tu som si chcela kúpiť, takže mega dlho. Už som na to pozerala, ale nikdy som to nekúpila. To vlastne taká vec, že to chytíte a týmto prichyliačom si vlastne masírujete hlavu. A to vám vlastne má zaniesť buď ten šampón alebo olejček, alebo čo stávate viac do tých korienkov.
Potom mohli ste si všimnúť na nejakých videách, čo som vám ukazovala zbližšia, ako na make-up tutoriále, proste, že moje obočie je vlastne to úplne dobré a to je vlastne ako vec vytrhané, že proste to je katastrofa, fakt, že katastrofa. A vyzerá to hrozne. Tak som si kúpila takú ceruzku na obočie. Je to od Catrice. Je to Eyebrow Stylist Waterproof v otieni 0,60. Je to ako tmavšie než moje obočie, ale ja sú vlastne tam iba tak tenko, lebo ja som si vlastne viac na moje obočie je taká tá svetlejšia, neviem, aké teraz odtiena sú 0,50, 55, niečo také. Ale tu tam mali jednu a tá bola zlomená. Takže, a ja som si proste, už som bola som nedočkavá, tak som si rovno musela kúpiť túto tmavšiu, ale náhodou mi sedí veľmi dobre. Mala som akože aj dneska. A takže je vlastne je to akože tá tuška, že to nie je akože krémová taká tá textúra, že vlastne sa neláme až tak. A fakt, že doporučujem, ešte raz je od Catrice, sem ja vám ju dám, stála 3 €, alebo 2,50, čo také. Ale fakt je výborná a fakt, že dlho vydrží. Aj na tele som mala dneska v školke v pohode a všetko vydržalo. Je tu ďalší deň a posledný krát začnem do školy, akože v piatok, myslím, alebo víkend, tak sa teším. A potom už iba 5 dní ľudia, 5 dní sa učíme. Ale idem vám ukázať ten outfit. Čierne tričko. A takto mám niekde dlhé tepláky. Teraz sa robí make-up. Dobre, že vám chcem povedať, že sa ospravedlňujem za tieto zvuky, čo tu sú, lebo je to reálne pod okrami ako nejaký random chodník. Takže to reálne počúvam fakt, že každý deň. Celý deň. A aj mňa to štve už. Sa vám pristávam na svoj život, že lepší púder ako tento neexistuje. Reálne neexistuje za mňa, ktorý je dostupný v DMK. Nie. Reálne, že perfektný je, vydrží. Ale ja nosím okuliare, takže vlastne sa to tu úplne celé zodre. A to potom zase pekné nie, takže také rýmu. V škole si musím robiť touch-up make-up znova. Alebo jak sa hovorí, to ja proste sa musím prerobiť troška, dopudrovať. Keby si chceli podrobnejšie vedieť môj make-up tutoriál, tak som na tom natočila video, tak sa ešte pozrieť, toto ešte nevidel. Mám 5 minút, ešte som dopudrovaná celá. Potom musím si spraviť obočie, čo si neviem dokreslať, mi trvá niekde 10 minút. Potom diaľnice, potom ešte nejaký ráno lip gloss. A ja neviem čo všetko, ale reálne ani siam. Takže som po škole a už idem aj domov. Konečne, takže dneska budem pracovať dosť, pretože je piatok. Ale nie som akože v pohode. Teraz mi písali veľkú z matiky, čo nebolo pohodičo, ale podľa som napísala dobre, dosť dobre. A som zvedavá teda, že čo z toho dostanem. Ja som išla domov, je 6 hodín večer. Chcem vám povedať ako prvé, že neriešime vlasy, lebo to je katastrofa. A za druhé, že tu už konečne videjko. Ak sa vám páči, určite nezabudnite dať like a taký odber. A my sa uvidíme každopádne asi už zajtrajšieho víkendového vlogu. Čaute!